Pri príležitosti 74. výročia založenia Čínskej ľudovej republiky a zároveň predstavenie nového mimoriadneho a splnomocneného veľvyslanca Číny na Slovensku pána Cai Ge sa konalo slávnostné podujatie. Dokonalá atmosféra, kultúrne ukážky na svetovej úrovni a jedlo od výmyslov sveta. Ako hodnotíte vašu návštevu v Číne? Lebo lepšie je raz vidieť, ako počuť o tom. My sme boli prvá oficiálna návšteva po otvorení Číny. To znamená, že Čína bola dlhé roky zavretá a bola zavretá aj pre diplomatické návštevy a pre delegácie. My sme boli úplne prvá a veľmi si dal, myslím, že čínsky protokol záležať. Bolo to veľmi pekné prijatie na absolútne najvyššej úrovni. Jednakže sme rokovali s viceprezidentom, rokovali sme s mojim ekvivalentom, predsedom ich parlamentu, to je ten všeľudový zjazd. Oni zasadajú trošku inak ako my, ale proste je to ten človek, ktorý je na čele toho ich čínskeho parlamentu. Je, dá sa povedať, jeden z tých, z toho úzkeho kruhu, 7 ľudí, ktorí naozaj vedú tú Čínu. A musím povedať, že sme nadviazali veľmi úzke vzťahy a aj sme začali okamžite rozširovať aj obchodnú spoluprácu. Na tejto ceste do Číny sme riešili jednak možnosti prepojenia rýchlovlakom Bratislava a Košice. Riešili sme rozšírenie firmy Layard v Prešove. Rovnako sme riešili obchodné vzťahy pri dodávaní solárnych panelov na výrobu alebo vytváranie nových elektrických, takých malých elektrických alebo energetických elektrární cez tento solár, ktorý je to vlastne tá zelená energia, ktorú teraz tak veľmi potrebujeme. Je to obnoviteľný zdroj a tým pádom žiadna uhlíková stopa. Takže toto sme riešili, myslím si, že to bolo veľmi úspešné. Dobre, ale u nás na Slovensku to vždy vyzerá tak, že teraz sme pred voľbami, teraz ako nedostanete sa treba do parlamentu a zase to všetko bude mŕtve a zase... Ale nie, nebude preto, práve som sa rozprával s novým čínskym veľvyslancom, my budeme mať vzťahy aj naďalej, dá sa to riešiť aj medzi stranami, čiže to neznamená, že aj keby sme sa nedostali, čo nepredpokladám, ale tie vzťahy budú fungovať naďalej, tak tá spolupráca môže bežať ďalej. Ja som veľmi rád, keď sa tie investície tu na rozšíri. Však zoberte si, Volvo je čínske. To znamená, že aj o tomto sme sa bavili. Tak som presvedčený, že tá spolupráca bude napredovať. Teraz hovoril pán veľvyslanec Nový o tom, že vlastne veľké peniaze sa budú investovať. Sme my pripravení na dobrý export? Ale áno, sme pripravení. Sme, myslím si, že aj tá časť na tom východnom Slovensku, to Volvo, ale to bude nabalovať v sekundári ďalšie výrobné podniky a fabriky. Ja si myslím, že to priniesie veľmi veľa pracovných príležitostí. Prešov sa bude rozširovať. Naozaj myslím si, že to bude veľmi napredovať a oni sú veľmi radi, že rozvíjame s nimi tie ekonomické vzťahy. Však každý máme, Slovensko drží politiku jednej Číny, to je naša oficiálna politika voči Čínskej ľudovej republike. A pokiaľ si držíme tieto vzťahy dobre, tak nevidím dôvod, prečo by sme nemali nadviazať na doterajšiu spoluprácu, na rozvoj nových investícií, nových pracovných príležitostí. Tak ja si myslím, že len hlupák by to dobrzdil. Možno aj kultúra. Kultúra je v poriadku. Ja si myslím, že aj v tomto by sme si mohli povymieňať. Čak videli ste aj tunak nejaké určité prvky a to je nič. To nie je ani zlomok, ani maličký gramík toho, čo všetkého nám môže ako v rámci kultúry Čína ponúknuť, ale zase my takisto naše umelecké telesa, kolektívy, slúk, lúčnica a tak ďalej, to je, má obrovský cvenk aj v týchto krajinách, či je to Japonsko alebo je to Čína, takže ja si myslím, že máme aj my čo ponúknuť. Ďakujem. Nemyslíte si, že vlastne máme minimálne vzťahy s Čínou, napriek tomu, že veľmi potrebujeme takisto my exportovať, ako oni sa šíria do celého sveta? Možno na prvý pohľad sa to tak zdá, pretože Čína nie je možno až tak protažovaná v tých médiách, alebo sú iné zaujímavejšie relácie, ale ja som mal príležitosť pracovať v Číne 3 roky a viem, že v rámci možností tie vzťahy sú relatívne intenzívne, i keď ten vzťah ekonomicky sa vyznačuje vysokou mierou konkurencieschopnosti, takže čínsky trh určite nie je pre každého, iba pre tých najlepších. A ako by ste hodnotili teda tú spoluprácu, keby sme to zobrali od 1 do 100, tak na ktorom sme asi stupienku? No tá
Intenzita tej spolupráce je samozrejme charakterizovaná veľkosťou tých krajín a samozrejme Čína je úplne v inej váhovej kategórii ako sme my. Aj my máme nejaké obmedzené možnosti, pretože sme relatívne malá krajina a ten svoj záujem sústreďujeme predovšetkým na rozvíjanie vzťahov v rámci Európy, lebo je nám to bližšie, je to ekonomicky výhodnejšie, predsa len vzdialenosť, kultúrne rozlišnosti, ten biznis model veľmi predražujú, takže naozaj na tom čínskom trhu, aj na trhu ekonomických vzťahov, aj politických, môže sa rozvíjať len to, čo má tú najsilnejšiu pridanú hodnotu. Nie je to proste tá vzdialenosť a tá kultúrna rozlišnosť nedovoluje až tak blízko nám tie vzťahy rozvíjať, ale v rámci toho by som povedal, že sme niekde na čísle 7, keby som povedal z 10. Aha, z 10, lebo ja som povedal, že 100, takže 70. Dvaja moji múdri priatelia, bohatí a múdri, hovoria, že ich deti sa učia po čínsky. Odporúčali by ste to? No ja som sa tiež učil po čínsky, takže určite to odporúčam, lebo ako sa hovorí, koľko jazykov vieš, toľkokrát si človekom. Ale kto sa dá na túto cestu, musí byť veľmi huževnatý v štúdiu, lebo je veľmi módne vedieť po čínsky. Ale cesta k tomu, aby človek vedel čínsky tak, ako napríklad je schopný sa za rok naučiť európsky jazyk, nie je taká jednoduchá, lebo odborníci na jazyky hovoria, že rovnakú energiu, ktorú chceme vynaložiť na osvojenie si európskeho jazyka, tak tú istú úroveň poznania čínskeho jazyka si treba vynásobiť krát 7. Takže 7-krát väčšiu energiu treba vynaložiť na ten istý výsledok. Ojoj, takže keby ste sa po čínsky nejako prihovorili divákom západoslovenskej televízie? OK. Wojciao Power, Wojciao Mishujang, Cai Wojciao Pu, i Xiencai, Women Cai Jili, Xind, Dasha, Zongchungguo. Ďakujem krásne, ešte preklad. Predstavil som sa divákom teda, ako sa volám, to, čo robím, že som generálny tajomník Ministerstva zahraničných vecí, a informoval som ich, že dnes na tomto večerku, kde sa nachádzame, sme privítali nového čínskeho veľvyslanca. Pekne ďakujem za rozhovor. Pane veľvyslanče, s jakým očakávaním ste prišiel na Slovensko? Očakávanie na ďalšie rozvíjanie našich priateľství a dobré spolupráce. Ja než jenom prišiel, ale dá sa říct, že som sa vrátil na Slovensko. Protože před 19 let jsem tady pracoval 6 let. Mám takový krásný cít na Slovensku a i na slovenský lid. Tak leží v mé srdci to přátelství a spolupráce. A co je nejdůležitější pro to, aby taková malá země, jak je Slovensko, spolupracovala s tak velikou zemí, jak je Čína? Co potřebujeme k tomu? Slovenska je země s dlouholetou historií i mnoha krásnými přírodou i s velmi jako pracovitými lidmi. A si myslím, že je mnoho věc, co si můžeme vyměnit i kultuře a obchodu i tak ve školství. Tak mám mnoho práce a to je velmi milé práce pro mě, považuji to velmi jako velmi radostné jako povinnosti. Děkuji moc a želám vám úspěch nám oběma, aby Slovensko a Čína byli dobrí přátelé. Děkuju a poprosím, abych prostřednictvím vaše televizi podávat dobrý pozdrav slovenských divákům a žádám všechno nejlepší slovenským přátelům. Děkuji moc. Vy ste ako veľvyslanec, ako politik a ako diplomat, ako viete o tom, ako sa utužujú vzťahy, kedy sú také vlažné a kedy sú srdečné. Ako to vyzerá s nami a s Čínou? Pozrite sa, ja to zarancujem trošku aj viac do takého globálnejšieho kontextu. Čínska ekonomika je dnes zrejme ekonomikou číslo 1.
Čiže aj z tohto hľadiska my, keď chceme hospodársky prosperovať, či už Slovenská republika alebo Európska únia, chceme spolupracovať s Čínskou ľudovou republikou. Máme aj spoločné názory na ten základ, na ktorom stavá Čínska republika vzťahy k iným krajinám, uznávanie koncepcie a prístupu jedinej Číny. Toto si držali všetky vlády a držia sa to všetky, alebo drvia väčšina vlád vo svete, vrátane Spojených štátov a podobne, takže opäť ani z tohto hľadiska nám nič nebráni v nejakej spolupráci. Pochopiteľne, že v našich diskusiách môžeme zdvíhať rôzne otázky, ako aj oni zdvíhajú, ale z môjho pohľadu je nám dané, aby sme spolupracovali s takou veľmocou, ako je Čínska ľudová republika, ako sú niektoré ďalšie krajiny, ktorí sú zo skupení BRICS. Tým nechcem povedať, že naša orientácia nie je na absolútnu spoluprácu v rámci Európskej únie a v rámci euroatlantických štruktúr. Ale jednoducho nebolo by správne, keby sme sa chceli umelo odrezať od takých významných partnerov, ako je Čína, India, latinskoamerické krajiny, Saudská Arábia a mnohé, mnohé ďalšie krajiny vo svete. Aká silná je úloha veľvyslanca v niektorej krajine? Vy to už môžete posúdiť. Čo môže a kde už sú hranice? Vláda sa inak rozhoduje, ako je v duši veľvyslanca? No, veľvyslanec musí plniť inštrukcie a musí vykonávať tie pokyny, ktoré dostane v rámci vládneho programu. Vlády sa menia a veľvyslanci, pokiaľ sú na výške, tak pokiaľ im nevyhovuje vládny program, tak by mali jednoducho odstúpiť. Ja v mojej diplomatickej praxi som sa s tým stretol niekoľkokrát, nie u veľvyslancov Slovenskej republiky, ale u veľvyslancov napríklad Veľkej Británie, že sa stalo, že sa nestotožnili s prístupom vlády voči krajine, ktorej slúžili, tak radšej rezignovali. Tak si predstavujem vysokých štátnych úradníkov, pretože veľvyslanci sú vysokí štátni úradníci. Takže je to vec charakteru. Nemalo by to tak byť aj v prípade prezidentských volieb. Vy sa chystáte ako kandidát. Čo bude taký cieľ váš? Akože v tej oblasti toho charakteru, nie v tej oblasti toho štátneho pôsobenia. No, ja zatiaľ zbieram podpisy, aby som sa mohol stať kandidátom, ako občiansky kandidát, kandidát občanov Slovenskej republiky na post prezidenta republiky. Teraz som v začiatku tejto kampane. Ale pochopiteľne chcem, aby Slovensko fungovalo ako stabilná a suverénna krajina aj v rámci medzinárodných vzťahov, aby sme sa dokázali zhodnúť na niektorých základných princípoch a prístupoch aj vnútri Slovenska, lebo sme dosť rozbití, dosť rozdelení. A aby sme konečne nastolili nejakú kultúru, že aj keď máme rozdielne názory, pokúsme sa vyhľadať aspoň niečo, čo nás spája, a toho je veľmi veľa, a spoločne pracovať v kľude, dôstojne, bez nejakých excesov a slušne, pretože aj tá slušnosť sa nám nakoniec vymizla z tejto politickej reality. Takže toto by som si stanovil ako určité ciele, samozrejme, ako vravím, pri pevnom zakotvení, ktoré máme a ktoré si chceme udržať v rámci transatlantickej štruktúry spolupráce a v rámci pevného jadra Európskej únie. Vy ste podnikateľ a vy máte skúsenosti z obchodovania s Čínou. Ako sa obchoduje s Čínou? Nie je škoda, že tak málo? Nemohli by sme viacej? Tak v súčasnosti áno, som podnikateľ, ale mám teda nejaké skúsenosti s tou Čínou, nakoľko už 28 rokov robím ad hoc Čínu. Ale v každom prípade si myslím, že s Čínou je vhodné robiť, pretože s ňou robí celý svet. Najmä robí Amerika, najmä robí Nemecko, ale Slovensko zaostáva. Ale aj Maďarsko robí, ale Slovensko, neviem prečo, ale zaostáva. Ale s Čínou je to, dá sa povedať, trošku aj zložité, lebo oni na všetko majú čas, to je jedna pravda. Druhá pravda je tá, že je to veľká vzdialenosť a takisto tá rečová bariéra robí svoje.
No a naposledy ešte jedna, dá sa povedať, že jeden vplyv je, a to je, že vtedy, keď je nejakým spôsobom za týmito podnikateľmi aj podpora vlády, čiže governmentu, tak je to vždy lepšie. Mám to z vlastnej skúsenosti, nakoľko keď prichádza delegácia z Číny k nám a naopak zase zo Slovenska do Číny a je podporená aj governmentom, tak v takom prípade prídu tí lepší podnikatelia, v úvozokách samozrejme lepší, ale tí samozrejme bonitnejší, ktorí naozaj majú na to, chcú robiť, a v každom prípade si myslím, že by bolo vhodné pokračovať v tendencii, ktorú nastolí krajiny, ako je Nemecko, ako je Amerika, ako je Maďarsko, a keby sme sa my pripodobnili aj Slovensko. Výborne, ďakujem za rozhovor. Veľa úspechov želám podnikaní. Ďakujem pekne.